Dobrý deň, všetkých srdečne pozdravujem, zdravím kolegovia. No, ten projekt sa realizoval už vlastne ešte za bývalého vedenia, tak ja ho predstavím tak, ako bol povedaný, no ale zase musím využiť trošku príležitosť, že hovorím, že my starostovia máme teraz dva problémy. Jeden je korona a druhý je nová vláda. Myslím, že všetci to porozumejú. Tak chcem za nás povedať, že máme veľmi, veľmi dobré vzťahy, čo sa týka cezhraničnej spolupráce s Poliakmi. Buduje sa to dlhodobo. Sú to, ako poviem tak, že ja som prišiel do úradu a takisto som zdedil vlastne tie nejaké väzby a vieme sa jeden na druhého spoľahnúť. A možno je trochu symbolické, že keď som začal pôsobiť ako starosta, tak my sme mali tú obrovskú kalamitu snehovú na Orave. My sme vlastne nastúpili, to bol november. A potom celú zimu sme riešili ten sneh, takže ako dá sa povedať, že sme prešli takým krestom ohňom. A minule som aj hovoril so staršími kolegami, hovorím, že vy ste starí harcovníci, my sme teraz prvé volebné obdobie, ale nehovoríte mi, že toto bol štandard, že to je normálne. Že prešli sme cez sneh, prešli sme cez koronu, no a vlastne máme rok do volieb, takže je to celkom také, no, myslím, že zaujímavé obdobie a verím, že o tom niekedy bude niekto aj písať nejaké poviedky. Takže tak. Ale už by som prešiel ku konkrétnemu projektu. Ja vám ho predstavím tak, ako sa realizoval. Takže obec Novoč v spolupráci s Gminou Úsoli, to je náš dlhoročný partner, realizovala projekt v rámci programu cezhraničnej spolupráce Poľská republika, Slovenská republika. To bol rok 2007-2013 s názvom Zlepšenie systému protipožiarnej ochrany poľsko-slovenského pohraničia v obciach Úsoli a Novoč. Obdobie realizácie projektu bol 1. maj 2014 a ukončenie bolo 31. december 2014. Hlavným cieľom projektu bolo zlepšenie prírodných podmienok pri príhraničnom území Poľska a Slovenska a hlavne zlepšenie bezpečnosti obyvateľov, ich životov a majetku a taktiež ochrana prírodného a kultúrneho dedičstva. Špecifické ciele boli modernizácia technického vybavenia hasičských zborov zúčastnených partnerov, spolupráca zúčastnených partnerov na preventívnych opatreniach s rozvojom poľsko-slovenskej spolupráce a modernizácia prístupových komunikácií k vodným zdrojom. My máme v obci dve protipožiarne nádrže, ktoré sa vlastne vtedy sanovali, opravili tak, aby tam jednoducho bol zabezpečený non-stop prístup v prípade požiaru alebo nejakej výmočnej udalosti, tak aby ten prístup tam bol, aby sa dalo čerpať voda, aby to jednoducho fungovalo. Priebeh realizácie projektu bol poľský partner Gmina Úsoli sa rozhodol projekt predmetne zamerať na obstaranie hasičského záchranného vozidla. Ono, Poliaci fungujú trošku inak. Hej, že my máme DHZ-ku, ale DHZ-ka naša nemá až také kompetencie ako tá poľská. Poľský štát veľmi, veľmi silno podporuje tieto zložky a bolo aj logické, že oni vlastne to vozidlo si zabezpečili a treba povedať, že tak ako dostali nové vozidlo, tak to staré vozidlo posunuli nám ako partnerskej obci. No a obec Novoč zase modernizovala celú hasičskú zbrojnicu. Urobili sa tam elektrické brány, takisto zabezpečilo sa jednoducho, je tam obrovský komfort, čo sa týka hasičov. Hej. Každý má svoju skrinku, každý má svoj úbor. V prípade potreby tí chlapi vedia behom naozaj minút sa prezliec, komfortne, jednoducho vyraziť. Takže to bol náš cieľ. No a obec Novoč teda modernizovala hasičskú zbrojnicu a bola zaradená do zásobníka projektov až koncom roka 2013. Prvú polovicu roka 2014 sme venovali príprave podkladov k uzatvoreniu zmluvy o finančný príspevok. Dávali sme rôzne podklady, prehlásenie, vysvetlenie, opravili sme finančnú ekonomickú analýzu. Súčasne sme ako partneri projektu komunikovali aktívne s Poliakmi a takisto sme jednoducho museli doložiť a deklarovať, že projektový zámer sme schopní zrealizovať, čo sa jej podarilo. Partnerskú zmluvu sme podpísali dňa 8.4.2014 a zmluvu o finančný príspevok sa podarilo podpísať dňa 11.7.2014. Aktívne sme teda začali realizovať práce na implementácii projektu a v lete 2014 bolo uskutočnené verejné obstarávanie na dodávateľa stavebných prác. Po realizácii verejného obstarávania sme podpísali zmluvu o dielo s dodávateľom, to bolo 3.9.2014, ktorému bolo následne odovzdané stavenisko. Od toho okamihu stavebné práce začali a intenzívne prebiehali a boli ukončené dňa 4.11.2014 protokolárnym odovzdaním stavebných prác zhotoviteľa objednávateľovi. Celková suma za stavebné práce bola 84 149 eur a v priebehu novembra a decembra 2014 prebiehali prípravy a realizácie spoločných podujatí, školenia, tréningy pre príslušníkov našich a vlastne poľských hasičských záchranných zborov. V dňoch 10.12.
V 2014 bol tréning hasičov poľského partnera v gmine Ujsoli. V dňoch 5. až 7.12.2014 bol školenie a tréning u nás v obci Novoď. Podujatí sa zúčastnili príslušníci hasičských zborov poľského i slovenského partnera. Modul školenia, ktorý sa konal na Slovensku, sa realizoval 3 dní v oblasti drevorúbactva a zúčastnilo sa ho 20 Poliakov a 20 Slovákov. Druhý modul sa konal v Poľsku a týkal sa cvičení pre hasičov z oboch krajín. Cieľom cvičení bola tiež praktická príprava k záchranným akciám. Počas cvičení hasiči prešli výcvikom v lekárskej a topografickej oblasti. A takisto hasiči z Poľska a Slovenska mali príležitosť oboznámenia sa so systémom riadenia a fungovania jednotiek. Na záver realizácie projektu sa uskutočnil dňa 16.12.2014 semináru poľského partnera v gmine Ujsoli. Seminár sa týkal zhrnutia realizácie a výstupov projektu, dosiahnutia cieľov, ako i publicity projektu. Realizácia projektu zabezpečila pre cieľové skupiny obyvateľia prihraničného regiónu, turisti a návštevníci lepšiu ochranu prírodného a kultúrneho dedičstva a tiež lepšiu ochranu života ľudí a životného prostredia. Projektom sa dosiahla tiež lepšia medziregionálna spolupráca medzi slovenským a poľským partnerom. Prispelo sa k odstraneniu rizík, ktoré môžu mať negatívny dopad na životné prostredie a hlavným cieľom projektu bola ochrana lesného komplexu a ochrana majetku života osôb žijúcich v pohraničnej oblasti a tiež turistov nachádzajúcich sa v tomto mieste. Dosiahnutím hlavného cieľa sa podarila modernizácia technického vybavenia hasičského záchranného zboru v Ujsoľach a modernizácia budovy hasičského záchranného zboru v obci Novoď. Projekt je do budúcna ľahko udržateľný, nakoľko obce Ujsoľa a Novoď sú jednotkami územnej samosprávy, boli zriadené pre organizáciu verejného života na svojom území a plnia verejne prospešné úlohy vo vlastnom mene a na vlastnú zodpovednosť. Preto je v ich záujme a je to aj potreba zabezpečovať ochranu životného prostredia a zdravie obyvateľov. Budú preto im naďalej vyvíjať úsilie a aktivity v oblasti ochrany životného prostredia formou cezhraničnej spolupráce. V obci Novoď sú obsadené dve pamätné tabule o realizácii projektu a o zdrojoch jeho financovania. Ja chcem ešte povedať, že aj naši DHZ, dobrovoľní hasiči, spolu jakmi veľmi dobre fungujú. Skutočne sú to naši partneri a treba brať do úvahy aj ten región Oravy, ktorý má jednoducho svoje špecifika. Mali sme snehovú kalamitu. Samozrejme, logicky z toho vyplývalo to, že tu bola obrovská kalamita, čo sa týka popadaných stromov. U nás konkrétne v obci to je 70 000 kubíkov, ktoré sa vyťažili. Chvála Bohu, nedošlo k požiarom. Ale jednoducho my sme museli riešiť a vlastne zabezpečiť to, aby aj v prípade požiarov vedeli sme toto nejakým spôsobom ošetriť. Takže za seba môžem povedať, že ako aj sa hovorilo skôr, že tá systémovosť chýba. My tu sme veľmi odkázaní sami na seba a jednoducho musíme robiť všetko preto, aby sme si hlavne vedeli poradiť sami, že možno, a nechcem, aby to uznelo tak nejak skepticky, ale spoliehať sa na štát, neosvedčilo sa nám to jednoducho. Musíme sa spoliehať na vlastné zdroje, na vlastných partnerov, na vlastnú techniku a vieme, že vtedy 80% vecí vieme zabezpečiť. Hej. Nemáme síce vrtuľníky, ale na Orave sme naučení jednoducho tak, že si musíme poradiť sami. Takže toľko z našej strany a poviem iba to, že som veľmi vďačný za to, aké máme vzťahy, či sú to Ujsoly alebo Sušec, čo sa týka aj obci alebo aj dobrovoľných hasičských zborov. Naozaj máme vysoko naštandardné vzťahy a myslím, že to veľmi dobre funguje a v prípade nejakej krízovej situácie sme jednoducho pripravení si pomôcť za každých okolností a takisto aj my v rámci nášho mandátu snažíme sa dobrovoľným hasičom vychádzať maximálne v ústretí. Ja si myslím, že nemôžu vedeniu obce v tomto smere niečo vyčítať, hej, že ono sa to niekedy možno zdá, že nie je to potrebné a tak, lenže my sme, horel nám napríklad les, hej. Nevieme predpokladať, čo všetko sa môže stať. Teraz boli veľmi ťažké dažde. Na Orave je obrovský problém s vodou, s tým, že tu je podložie veľmi mäkké, mali sme záplavy. Takže snažíme sa byť naozaj vždy pripravení, hej, doslova, a hlavne si tak nejak proste vystačiť sami s tým, že máme oporu našich poľských partnerov, ktorí vlastne sú od nás vzdialení, keď poviem, vzdialenosť 3 km. Takže toľko z mojej strany.